bočnica, zmes gumy, kostra a pätka plášťa. Kto sa v tom má vyznať? V tomto videu vám poradím, ako si vybrať ten správny plášť pre svoju disciplínu a na svoj štýl jazdy. Výrobcovia plášťov používajú rôzne technológie, čo sa týka konštrukcie plášťov, pätky, zmesí, rôznych symbolov a toto si všetko vysvetlíme. My si to budeme popisovať však na výrobcovi Chaoyang. Chaoyang je výrobca plášťov a duší, ktorý má možno trošku menej tradičný názov, avšak tento výrobca vyrába gumy a celkovo plášte, duše už veľmi dlhé roky. Veľa jazdcov to aj používa, môžete si to vyhľadať kľudne aj na internete. Avšak výhodou je to, že dostanete pomerne veľa muziky za pomerne nízku sumu. Poďme teraz na jednoduchý návod, ako si vybrať plášť pre svoje potreby. Takže v prvom rade môžeme si buď vyhodnotiť dezén, tí skúsenejší jazdci už vedia, keď sa pozrú na ten dezén, o aký plášť sa jedná, či je to napríklad cross country alebo enduro zjazdový plášť. Tí menej skúsení jazdci si to môžu pozrieť kľudne buď na našom shope, keď si prečítate popis produktu, alebo dokonca aj na stránke výrobcu. Tento má pekne rozdelené, že cross country, trailové, enduro, jednoducho všetky disciplíny, to si viete pekne rozkliknúť a tam vidíte, na akú disciplínu je ten daný plášť určený. Predpokladajme teda, že ste si vybrali svoj model na tú danú disciplínu. Ja som si vybral model Persuader Wet, teda do takých vlhkejších podmienok má taký vyšší dezén. Podľa výrobcu tam je až 15 možností tohto plášťa, takže áno, počujete správne, je toho naozaj veľa. V prvom rade si vyberiem obvod svojho kolesa, takže 29. Mám bezdušaky? Áno, mám bezdušaky, to znamená, že v tomto prípade beriem model so symbolom alebo s názvom TLR, čo znamená, že je tubeless ready. Akú šírku plášťa vybrať? Môžete tam dať kľudne takú šírku, ako ste mali predtým. Dávajte však pozor, že šírky jednotlivých výrobcov sa líšia, takže keď máte šírku napríklad 2,5 palca, môže to byť širšie alebo užšie ako nejaký iný výrobca. Ak je plášť príliš široký, môže byť až nepredvídateľný a rovnako tým pádom, že je moc široký, tak bude častokrát aj pomalší. Naopak, ak je moc úzky ten plášť, znamená to, že máte jednoducho nedostatok gripu. Teraz si povieme, z čoho sa skladá plášť, takže je to pätka plášťa, ktorá zabezpečuje, aby plášť pevne držal na nafiku, potom tu máme kostru plášťa, alebo teda bočnicu plášťa, a taktiež aj dezén, kde budeme riešiť najmä zmes gumy. Prejdeme na pätku plášťa, ako som už spomínal, tak pätka plášťa zabezpečuje to, aby plášť pevne držal na nafiku. Ako vidíte, tento plášť sa dá zložiť, tým pádom je tu použitá kevlarová pätka plášťa a teraz vám ukážem drôtenú pätku plášťa, je to takýto plášť, ktorý sa nedá zložiť, takže tým pádom, že by ste ho uchovávali doma, tak budete musieť si vyhradiť na ten plášť viac miesta. Drôtená pätka sa používa na plášťoch, ktoré sú trošku dostupnejšie, to znamená, že zaplatíte za ne menej, tým, že je tá pätka ťažšia a v podstate sa nedá zložiť, to sú jej hlavné nevýhody. Na druhej strane tá pätka je aj o čosi pevnejšia a tým pádom sa používa aj na naozaj tých zjazdových, poriadnych plášťoch, ktoré sú na druhej strane veľmi ťažké. Prejdeme na bočnicu a celkovo kostru plášťa. Kostra plášťa je tvorená z viacerých vrstiev na sebe. To, koľko je tam tých vrstiev, tak to má napísané výrobca na webe a to si budeme trošku aj viac rozoberať. Každá vrstva obsahuje veľmi veľa vlákien, každá vrstva tohto plášťa a tie vlákna sa udávajú v údaji TPI, čo znamená threads per inch, čo sú v podstate vlákna na jeden palec. Je to hustota a čím sú tie vlákna hustejšie, tým je to číslo väčšie, čiže napríklad 120 TPI, čo znamená, že ten plášť je ľahší, avšak je menej odolný, pokiaľ ten plášť napríklad prerazíte jednoducho častejšie, alebo je tam vyššia pravdepodobnosť, že ho poškodíte. To, koľko vrstiev casingu má každý plášť vo vnútri, to závisí od výrobcu a určenia toho plášťu. Samozrejme, pokiaľ sa jedná o nejaký zjazdový plášť, bude mať viacero vrstiev, aby bol odolnejší, a pokiaľ sa jedná o nejaký cross-country plášť, ten ich bude mať samozrejme menej. Pokiaľ sa rozumieme, tak je to stále dobre, teraz to bude trošku zložitejšie, pretože Chaoyang má až 9 typov casingov, 9 typov obalenia plášťa. Nebudeme si vysvetľovať všetky, kľudne to dáme aj do ilustračných záberov, avšak povieme si niektoré názvy, čo to znamená, čo majú výhody a naopak v čom majú niektoré casingy aj nevýhody.
SPS je skrátka od Shark Skin Protection a je to v podstate bočnica, ktorá chráni plášť z boku voči nejakým bočným nárazom. Má tento systém casingu alebo túto technológiu casingu má aj tento plášť, ktorý mám v ruke. Potom tu máme napríklad casing S Plus PS, ktorý má v podstate ešte väčšiu ochranu tej bočnice, čo udáva v tomto prípade symbol plus. Ďalší typ casingu B2B, čo je v podstate skrátka od beat to beat, čiže od pätky k pätke. To znamená, že vlastne nejedná sa teraz iba o bočnicu, ale celý ten plášť po obvode je obalený ochrannou vrstvou. Potom tu máme ešte napríklad B2B Pro, ktoré je v princípe to isté, plus má ešte jednu butýlovú bočnicu, teda jednu z každej strany jednu. Tým pádom je ten plášť ešte odolnejší voči nejakému bočnému nárazu. Toto boli také názorné ukážky, rovnako to majú aj ostatné technológie, aj ostatné plášte. Niekde sa používa Kevlar, čo sa týka bočnice, pri tých napríklad cestných trekkingových sa používa vlastne pod dezénom, čo zabraňuje nejakému defektu, používa sa tam či už Kevlar alebo nylon. Prejdeme teraz na zmes gumy, a teda keď si možno aj takto chytíte ten vrchný dezén, tak zmes gumy predurčuje to, ako sa bude ten plášť správať v teréne. Dezén je tvorený z rôznych typov gum v rôznych zmesiach. Lacnejšie alebo dostupnejšie plášte majú zvyčajne iba jednu zmes gumy, pri tých prémiovejších nájdeme dve alebo dokonca až 3 zmesy gumy. Opäť to má výrobca rozdelené podľa disciplín. Keď prejdeme na tento môj enduro plášť, ktorý si vyberám, tak tu mám dokonca až 8 rôznych možností zmesí gumy, ktorú si vybrať. O aké zmesi sa jedná, napovie už názov ako Going Downhill, Superfast, Extreme Soft a podobne. Zvyčajne býva na prémiovejších plášťoch použitá iná zmes na bočných štuploch, čiže napríklad mäkšia, a na stredných štuploch býva častokrát tvrdšia zmes. To znamená vlastne, že tie bočné štuple sa budú lepšie prispôsobovať terénu a stredné štuple, najmä pokiaľ brzdíte, by mali dlhšie vydržať. Rovnako to môže byť rozdelené aj z vrchu dole, čiže tá spodná časť tých štuplov, možno to vnútro, ten taký core, je z tvrdšej gumy a ten vrch tých štuplov je z mäkšej gumy, aby sa lepšie prispôsoboval terénu. V princípe výrobca robí kompromis medzi tým, aby ten plášť veľmi pekne držal, čiže použitie mäkkej zmesi. Na druhej strane nechce ani, aby ste ho hneď zodrali, čiže tým pádom tam sa snaží použiť aj tvrdšiu zmes, ktorú dáva, ako som spomínal, buď do stredu alebo na stredné štuple. Urobíme si teraz také porovnanie medzi zmesami gumy 3C DH a 3C XC. Obe sú trojzmesy a super mäkká zmes, ako je napríklad 3C DH, bude veľmi pekne držať, no plášť bude pomalší a bude sa ťažšie odvaľovať, pretože je tam použitá mäkšia zmes. Naopak zmes, ktorá je nazvaná Superfast, teda 3C XC, tak je tvorená tak, aby mal plášť zároveň čo najlepší grip, ale berie sa do úvahy aj to, aby sa ten plášť najlepšie odvaľoval a aby tam bola aj najnižšia hmotnosť. No a teraz je to na vás, vyberte si takú zmes, akú potrebujete. Určite však odporúčam zainvestovať viac do predného plášťa, tam by som naozaj nešetril, pretože predný plášť až tak nezošúchate a vedie stopu, takže tam je aj zmes gumy veľmi dôležitá. Zadný plášť sa vám samozrejme zošúcha skôr, tým pádom tam môžete dať plášť, ktorý má aj tvrdšiu zmes gumy, bude tam lepšia životnosť a nemusíte meniť plášť, ja neviem, každý druhý mesiac. Taký tip na záver, pokiaľ máte napríklad širší ráfik, vnútornú šírku ráfika 28 až 30 mm, výrobca má špeciálne plášte určené na takýto ráfik alebo takúto šírku ráfika a označenie je VRE, teda je to plášť určený pre širšie ráfiky. Tak dúfam, že som vám poradil, ako si vybrať plášť pre svoje určenie, svoju disciplínu. Dúfam, že viete, čo znamená špätka, casing plášťa, bočnica, kostra a dezén, prípadne zmes gumy. A my sa vidíme v ďalšom videu. Čaute.